Dnes sme sa rozhodli, že navštívime kanceláriu rektora Univerzity Pavla Jozefa Šafárika, pána Pavla Sováka, a tak sme tu. A zaujíma nás, čo má on na pracovnom stole. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Toto je môj pracovný stôl, na ktorom sa nachádza časť agendy, ktorá už prešla istým predspracovaním, pretože dívate sa na môj, aby som povedal, na to srdce pracovného stola, ktorý tvorí počítač, a je to zostáva, ktorá zároveň mi umožňuje komunikovať prostredníctvom videokonferenčných technológií aj s celým svetom, ak je to potrebné. Takže tá veľká obrazovka je práve slúži na komunikáciu, či už v rámci členov rektorskej konferencie s ministerstvom školstva, ale napríklad stadiaľ sa realizovali aj diskusie s kolegami v nemeckom Hamburgu pri projekte XFL a tak ďalej. Takže to je časť stola, pri ktorej trávim veľké množstvo času. Ja vám trošku skočím do reči, ak môžem. Ano. My sme už natáčali viac ako, ja neviem, možno 15 častí tejto relácie. Boli sme vlastne u rôznych ľudí, rôznych profesí. A vždy ma zaujíma a upúta, že každý vlastne má úplne iné rozloženie vecí na pracovnom stole. Máte vy v tom nejaký systém zvláštny, alebo ako postupujete? Mám, ja neviem, či mám zvláštny systém, ale mne ten systém vyhovuje, že na jednej strane sú podklady, ktoré je treba vybaviť, a tu vľavo mám zase, alebo na tejto časti sú zase veci, ktoré už boli prerokované, ale potrebujem sa k ním vrátiť. Je niečo na tomto pracovnom stole, čo si myslíte, že nikto iný na svojom pracovnom stole nemá? Ja by som skromne povedal, asi nič také extra zvláštneho, ale predsa len agenda rektora je niečím výnimočná tým, že rektor je štatutárom veľkej organizácie, čiže niečo podobné určite nájdete na stole pána Kmeťa a pani rektorky Mojžišovej, o tom vôbec nepochybujem. Ja by som teraz bola možno trošku taká prvoplánová, ak si môžem dovoliť. Vy ste nám pred chvíľočkou ukázali, že predsa len na svojom pracovnom stole máte aj jednu technologickú vychytávku, vďaka ktorej sa dostaneme ale trošičku ďalej a k vášmu vlastne druhému pracovnému stolu. Tak poďme sa k tomu presunúť, ak môžeme. Môj stôl, alebo moja požiadavka na môj stôl bola, aby návštevy, ktoré prídu, sa vedeli okamžite pripojiť a mohli pracovať spolu so mnou a využívať moderné technológie, či už videokonferenčne, alebo ak sa pozriete na túto obrázovku, tak tu je moja druhá kancelária ako profesora fyziky, kde toto už je skôr ten charakter pracovného stola ako vedca a učiteľa. Táto fotografia, ktorá je, má zvláštny príbeh v tom, že dostal som ho od jedného pána profesora, ktorého ja som nepoznal, ale stretli sme sa ako cyklisti na Jahodnej. On ako vášnivý fotograf mi potom doniesol túto fotografiu, ktorá je u mňa v kancelárii. Je to jedna z ciest, ktorú vidíte smere KVPčko na Jahodnú, cyklistická trasa, takže to mi venoval. No potom sú tu niektoré osobné fotky, tu som ako mladík ešte za elektronovou mikroskopiou. Tu je môj anielik, moja dcera, ktorá po promocii aj s diplomom, študijná literatúra, ktorá patrí do výbavy každého profesora, to len samozrejme segment mojej knižnice na druhej strane, kancelária je druhá. No a tu škoda nevidieť jedna fotografia, ktorá je, keď som bol vojak základnej služby, respektíve na vojenskej katedre aj spolu s jedným mojim kolegom. Takže to je fotka, pri ktorej každý, kto vôjde do kancelárie, sa hneď pozastaví a usmieje sa. No, pretože sme boli mladí, krásni, plní optimizmu, takže bolo to úplne super. Pán rektor, ďakujem veľmi pekne. Na základe toho, čo ste teraz povedali, si veľmi vážim, že ste nás prijali do svojho pracovného súkromia a našli si na nás chvíľku času. Verím, že aj diváci, ktorí sa na nás budú sledovať, budú radi sledovať to, kde vy pracujete a tvoríte možno budúcnosť tohto mesta. Tak samozrejme, myslím, že univerzita je práve tou inštitúciou, ktorá má a kreuje atmosféru v meste, predsa tých 1200 študentov zahraničných, ktorých tu je, a našich 7000 sa tu predsa jasne prejavuje a spolu. Vždycky univerzitné mesto je iné ako a je to veľký benefit pre každý region, ak univerzity, a zvlášť keď sú to silné univerzity, a Košice naozaj majú dobré univerzity.
tom som presvedčený. Pán rektor, ďakujem veľmi pekne. Takisto, všetko dobre, ďakujem pekne. Vám.